Krásny deň prajem všetkým, ktorí sa dnes pozeráte. V rozhovoroch s vami a pre vás sa rozprávam s Martinou Ainy Kamaki o jej osobnej skúsenosti zo Sajke. Pre tých z vás, ktorí ma ešte nepoznáte alebo vidíte poprvýkrát, volám sa Jana Portugal a som autorkou projektov Rodinka výnimočných, záhradné domčeky pre deti a Oslobod svoju myseľ. A práve projekt Oslobod svoju myseľ vznikol vďaka tomu, že Sajke vstúpila do môjho života a tak veľmi ho ovplyvnila, že som sa rozhodla túto metódu šíriť ďalej aj medzi iných ľudí. A práve cez projekt Oslobod svoju myseľ vytváram posvetný, bezpečný a láskyplný priestor na ceste k osobnej premene a celistvosti. Verím, že dneska tento rozhovor s Maťkou bude pre vás inšpiráciou k tomu, aby aj vy ste sa vydali na takú cestu transformácie toho, čo vám v tom vašom živote neslúži. Ahojky Maťka, veľmi ťa tu dneska krásne vítam. Možno na úvod by som bola rada, keby si sa trošku predstavila a povedala nám niečo o sebe. Ahoj Janka, ahojte všetci. Takže moje meno už viete. Pracujem hlavne ako homeopatka. Pracovala som aj ako laktačná poradkyňa. Robím rôzne terapie a v podstate robím s ľuďmi. Robím s ľuďmi, to je asi to také najhlavnejšie. Je to taká moja vysnívaná práca. Vždy ma to priťahovalo. V podstate som sa v tom našla, aj keď cesta bola kadiaká, ale doviedla ma teda až k tomu snu, že pracujem s ľuďmi a s terapiami a aj Sajke. Super. Možno všetkých zaujme to tvoje veľmi zvláštne priezvisko. Možno ešte povedz, jak si sa k nemu dostala? No, v podstate mám manžela Fína. Stretli sme sa na Slovensku. Mňa nikdy sever nepriťahoval. Ja som zimomrieva skorej akože ten juh, ale človek mieni, Pán Boh mení a možno to, čomu sa najviac bránime, tak ono to tak chodí. Tam nás to pritiahne. No a žili sme aj tam, tiež veľmi silná skúsenosť, 10 rokov sme žili vo Fínsku. To boli pre mňa dosť náročné roky, pretože tam som sa cítila veľmi osamelá a celý čas som v podstate iba čakala, kedy sa vrátime späť, čo mi manžel slúbil, tak chvála Bohu aj dodržal, som späť na Orave. No a tu, keď sme sa vrátili, tak samozrejme, hej, že ten všetko proces, postaviť dom a tak ďalej. No a potom, už keď sa to tak ako tak ustálilo, tak naozaj som si povedala, že už je čas konečne začať to svoje a začalo to teda štúdiom homeopatie. A potom to už išlo, pretože aj skrz tých ľudí vidím, že každý potrebuje niečo iné. Každý. Nie každý chce rozprávať, nie každý dokáže rozprávať, niekto sa chce vyjadriť pohybom. Proste stále som taký hľadač, aby som tým ľuďom dokázala ukázať to, čo potrebujú. Super. No, tak z toho, čo hovoríš, tak samozrejme ten tvoj príbeh je veľmi zaujímavý a asi by sme sa tu mohli rozprávať o mnohých ďalších veciach, keďže obidve sme mali za muža, alebo máme za muža cudzincov. A život s cudzincom je vždy niečo také zaujímavé, čo prináša do takých tých všedných dní úplne nepredpokladateľné životné situácie. Ale dneska sme tu hlavne kvôli teda metóde Sajke, ktorá je jedna z tých terapií, ktoré aj ty si sa rozhodla používať vo svojej praxi. Tak skús možno pozdieľať ten tvoj príbeh o tom, ako si ťa vlastne Sajke našlo, ako si sa dostala k tejto metóde, čím si ťa prilákala. Ja som počúvala, to bol Flow Summit, myslím, a tam jedna lekárka spomenula túto metódu. A bola to ženská lekárka, viacej sa ženám venuje a tak ďalej, ale mňa proste zaujalo to, že ona povedala, že proste funguje to. Toto tá žena povedala, tá lekárka, a už mne viacej nebolo treba. Tak som začala hľadať, pátrať, proste čo to je, ako to funguje. Ešte to Sajke, hej, že proste sa to úplne ináč píše. Prehrávala som si to video veľakrát, čo to je, ako to, kde to hľadať.
No zistila som, že teda semináre sú iba v Čechách, čo som našla vtedy, no ale nedalo mi. Nejako ma ťahalo, až som našla teba. A dokonca ešte som bola úplne proste mimo, že ja som z Oravy, ty v Liptove, že za rohom to mám, to akože toto už je ozaj znamenie. Toto ja proste nemôžem vynechať. No tak sa aj stalo, hneď som ťa kontaktovala, myslím si, že som aj bola prvá, ja som bola taká nadšená. No takže takto som sa jak Sajke a k tebe dostala. No a potom už seminárik prebehol, bol to vlastne víkend a to bol úžasný čas. To bolo proste naozaj, ja som aj na konci semináru povedala, že ja som chodila z domu však každé ráno, že či sa v pondelok nepomýlim, že nepôjdem znova na Liptov, že za tie 3 dny som si to tak osvojila. No perfektné, to bolo perfektné. Ja ešte teda dodám, že vlastne semináre Sajke vlastne organizujem ja na Slovensku. Samozrejme, že bývajú aj v Čechách a pre Slovensko a Čechy je vlastne jedna jediná inštruktorka Simona Hovadíková, v spolupráci s ktorou vlastne tieto workshopy organizujeme a práve Maťka bola na úplne prvom seminári, ktorý sa uskutočnil na Slovensku, za čo som ja veľmi vďačná, že to tu zdieľaš, pretože pre mňa to bola tiež veľká vec z toho pohľadu, že ja keď som sa stretla so Sajke a začala som cítiť tie účinky Sajke na vlastnej koži, tak ja som hneď vedela, že toto proste musím dostať medzi ďalších ľudí, pretože to je tak skvelá metóda, že by bola strašná škoda, keby vlastne tú metódu nespoznali aj iní ľudia. No a odvtedy už vlastne bolo niekoľko tých workshopov na Slovensku a ja sa teda teším z každého, kto sa rozhodne zúčastniť sa tohto workshopu. Všetky informácie samozrejme o workshopoch nájdete na mojom webe www.osloboď svojumysel.sk a samozrejme ich dám potom dole aj pod toto video. No a Maťka, teda poďme teda k tomu, že čo pre teba vlastne Sajke znamená? No, vrátim sa k tomu semináru. Hej, že ja som v podstate išla do toho, boli tam aj účastníci, ktorí si Sajke už skúsili a proste už vedeli. Hej, pre mňa to bola nová vec, všetko len z počutia, nikdy som to na vlastnej koži nezažila. No a mňa to strašne očarilo, proste uchvátilo, pretože ja som fakt cítila, to bolo niečo strašne silné, že tam sa niečo udeje. Ďalšia skvelá vec bolo, že je to proste rýchly proces, hej. To je niečo fakt, ako podľa mňa obrovský bonus, že nemusím chodiť, hej, na nejaké terapie 3 mesiace, alebo tam sa proste niečo naozaj stane. To bolo pre mňa veľmi, veľmi silné, že takto to funguje. No a veľmi som to ja chcela priniesť do praxe, hej, do života. Zatiaľ nemám toľko klientov na Sajke, nepoznajú to, aj keď sa snažím to propagovať, ale čo je pre mňa úžasné, tak pomáham si tým sama. Toto je obrovský bonus, že vlastne ja mám takýto nástroj, ktorý si ja dokážem pomôcť. Mala som obdobie, kedy som v podstate bola aj ja dole. Hej, potom seminári, išla som na operáciu, proste som nejako upadla. A našťastie Janka zachránila ma skupina, ktorú si nám vytvorila a tam vlastne žienky aj pridávali niečo a tak. A som sa úplne tak zobudila pre Boha, veď ty máš tento nástroj. Hej, to nemusíš nikam chodiť, dokážeš si spraviť sama. A to ma znova tak nakoplo, že proste som si začala, skoro každý deň si robím balansy a som za to vďačná. Som za to veľmi vďačná. Super. Možno by ostatných, ktorí sa pozerajú, teraz zaujímalo, že vlastne môžeš pozdieľať nejaký konkrétny zážitok, niečo, čo si balansovala sama, čo ti veľmi ako keby zmenilo alebo ovplyvnilo ten tvoj život. Čo by si pozdiela nejaký osobný zážitok, ak by sa ti dal? No, určite bolo pre mňa silné, že ja som vlastne tento seminár absolvovala pred tou operáciou, pred tým zákrokom a tam sme sa bavili aj na túto tému, že sa dá v podstate tá myseľ aj na to pripraviť, že verím tomu, že naozaj tá operácia dopadne dobre.
že tam budú super lekári a starostlivosť a všetko som si robila balanci a ono to tak skutočne bolo. Ja som do tej nemocnice potom aj písala, že proste im za všetko ďakujem, že to som ešte nezažila. V nemocnici takúto starostlivosť, takí ústretoví ľudia, sestričky, proste všetci. Takže tam verím, že som si to ja privolala balancom takto pekne, krásne dostala do toho podvedomia a naozaj tomu uverila a tak to aj bolo. To je jeden z takých veľmi silných zážitkov pre mňa, čo sa týka Psyche. Ďakujem, že toto zdieľaš, pretože naozaj mnohí si neuvedomujeme, že v tom podvedomí máme tie programy, ktoré riadia a ovplyvňujú to, akým spôsobom vnímame, vidíme tú realitu navokol seba, ako vnímame iných ľudí. A tým pádom, keď my si tieto programy zmeníme, tak vlastne začneme inak vlastne vidieť tých ľudí navokol seba, začneme inak vnímať tú realitu, ktorú žijeme a začneme sa inak rozhodovať, inak konať a inak vlastne jednať a tým pádom vlastne sa celý ten náš život transformuje. A toto je takéto krásne kolečko, ktoré si potrebujeme urobiť a uvedomiť, že ak neustále konáme podľa rovnakého vzorca, ktorý tam máme uložené, tak sa nikdy nič v našom živote nezmení. Ale ako náhle sa nám podarí tento vzorec prepísať, tak potom sa začnú diať aj iné veci a začneme dosahovať iné výsledky v tom živote. A práve na Slovensku bohužiaľ to tak je, že mnohí máme veľmi negatívne skúsenosti s lekármi, s nemocnicami, so starostlivosťou, aká je poskytovaná v nemocniciach. A som veľmi rada, že to tu zdieľaš, lebo ja som mala podobný príbeh, kedy tiež som sa veľmi bála, keď som mala úraz a tiež to veľmi dobre dopadlo po tom, čo som si to práve balansovala a nejakým spôsobom zmenila tie svoje presvedčenia ohľadne lekárov a tej starostlivosti, ktorá sa nám tu vlastne dostáva v rámci toho nášho slovenského štátu. Super, no ja som veľmi vďačná. Ty si už naznačila, že nejakým spôsobom používaš Psyche aj v praxi, aj keď nie ešte v takej veľkej miere. Ako je to, čo sa týka rodinných príslušníkov? Používaš aj s nimi Psyche? Sú tomu otvorení? Alebo zatiaľ je to také, že ešte pracuješ iba so sebou? No, toto je troška také, ako by som povedala, nie že problematické, ale ja nemám komu, lebo dcera mi odišla, syn pred maturitami ma poprosil, čo on na také veci, vtedy aj syn bol za mnou, mama porob mi to. Manžel ten akože tiež takéto veci nie je naklonený, takže ja by som veľmi rada, ale nemám komu. Takže v rodine moc sa takto neuplatním. Ale napríklad mám synovú priateľku, ktorá akože je tiež týmto veciam otvorená a tá tiež veľmi rada a tiež má z toho super. Super. Ako dopadli maturity potom pre syna, keď si ho balansovala? Asi ste balansovali nejaký stres zo skúšok? Hej, ja chcem nejaké konkrétne otázky a tak. Nedopadlo to až celkom tak, ako si on predstavoval, ale proste aj tak super. Čiže boli tam nejaké výsledky, že minimálne. Boli spokojnosť, aj mama, aj syn, takže a už je na vysokej škole, tak paráda. Tak paráda. Super. Ak by si mala teraz niekomu na záver už iba teda povedať, že čo pre teba Psyche znamená, tak čo by to bolo? Jak by si opísala, že čo je vlastne tá Psyche? Niekomu, kto to nikdy nepočul. V podstate Psyche je metóda prepisovania nejakých vzorcov v podvedomí. Naozaj, čo tam máme veľmi, veľmi hlboko a dennodenne reagujeme na základe týchto vzorcov. A na základe vlastnej skúsenosti, vlastného života si dovolím tvrdiť, že nám život nielen komplikujú, ale častokrát až ničia. Hej, to asi väčšina z nás vie. Takže je to hlboké, je to silné, je to praktické a ešte, čo ja používam v živote, čo teraz hlavne tak v poslednej dobe, všímam si veľmi silno alebo veľmi citlivo, že čo sa ma dotkne. Hej? Môže to byť vo filme, alebo príspevok na Facebooku, alebo manžel mi niečo povie, sa ma to dotkne.
A teraz už proste naozaj idem do tej hĺbky, že kde to je, čo to je a už si s tým potom dokážem sama pracovať. Mhm. Super, to je úplne krásne, že to spomínáš, lebo častokrát, keď žijeme v tej roli obeti alebo toho, že sme ešte plne neprijali tú zodpovednosť za ten svoj život, tak máme tendenciu vždy, keď sa nás niečo dotkne, keď nás niečo vytočí alebo sme smutní kvôli niečomu alebo niekomu, tak to máme tendenciu vlastne projektovať na tú situáciu, na tých ľudí, ktorí to spôsobili. Ale v podstate pointa je práve to, že my sa potrebujeme vrátiť k sebe a zistiť, tak ako si ty povedala, že prečo ma to hnevá, prečo ma to rozčulilo, prečo sa ma to dotklo, akú ránu alebo traumu to v mojom vnútri otvorilo. A Psyche je práve tá metóda, ktorá dokáže tieto rany, jak sa povie, zahojiť a transformovať, aby nás takéto veci už vlastne nezraňovali. Maťka, ešte raz krásne ďakujem za tento rozhovor. Verím, že bude inšpiráciou iným ľuďom k tomu, aby si túto metódu vyskúšali. Ja som to mala podobne ako ty. Tiež som išla do tejto metódy, takže som ju predtým nepoznala, ale cítila som, že toto je moja cesta. A ten workshop ma už potom iba presvedčil, že to tak je. Ak to máte vy, tak môžete si nájsť všetky informácie o tejto metóde na webe www.oslobodsvojumysel.sk a v prípade, že by ste ju chceli vyskúšať, ochutnať, tak na mojom webe potom nájdete aj odkaz na ochutnávku Psyche a ja sa teším na tých z vás, ktorých si táto metóda do svojho života zavolá, aby ste sa mohli aj vy vydať na tú cestu osobnej premene a celistvosti. Majte sa krásne a teším sa na budúce. Ahoj.